Ahojte, volám sa Braňo. Žijeme v dobe, kedy sa mylne domnievame, že treba mať vystrčené lakte. Pesné právo, darwinovské, silnejší prežije. Ísť len sám za seba a myslieť len na vlastné dobro. Ak človek ostane sám, s kým bude súperiť a k tomu potom pomôže? Konanie dobrých a nezištných skutkov je odrazom nášho charakteru. Dobro a empatia je prejavom ľudskosti. Našou láskavosťou robíme svet znesiteľnejší, zbavujeme ho strachu i vytvárame dobré medziľudské vzťahy, ktoré nám robia predsa najväčšiu radosť. Spoločnosť predsa tvoríme všetci. Som vystúpil z autobusu, všetci utekali na druhú stranu cesty a jedno handicapované dievča sa ma opýtalo, či mu pomôžem na druhú stranu. Tak som neváhal, samozrejme. Nastrčil som jej ruku, ako keď ženích vedie nevestu a previedol som ju na druhú stranu. Keď som potom prišiel do triedy, tak ma čakal výsmech a reči o novej frajerke. Pomáhanie druhým nie je vôbec žiadnou hanbou. Vo veľkom snehu z parkoviska, tak som vyskočil z auta, že ho idem potlačiť, ale o chvíľu prišli ďalší ľudia, ktorí mi pomohli a tlačili. Na záver vám poviem slová človeka, ktorý mi dal život. Vy ste dobrí a dobro musí zvíťaziť. Ďakujem. Dobro musí zvíťaziť.